You make me holler at the moon. Girl, you're the finest fish in this lagoon. I clear the Nile, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Treba to povedať Jacksonovi. Rozídeme sa rýchlo a ľahko. Tam je Jackson, len tam stojí a je milý. Možno by som sa mala radšej rozísť s Hydom. Dáš kopačky, double háčku. S kým je väčšia zábava? Kto ťa elektrizuje? Trafil si do čierneho, Hyde. Dobre, už som sa rozhodla. Nerob to, Frankie. Som múdry a dobrý Pako. Hej! No tak prestaňte. No, toto nepomáha. Yeah! Prestaň! Nemáš šancu. Prestaňte sa naťahovať. Skús ma chytiť. Vy dvaja mi trháte srdce. Frankie, počkaj. Potrebujem si to premyslieť. O samote. Oh, yeah! Čau, Cleo. Teraz nemôžem. Prečo? Kam ideš? Povedať Juiceovi, že je koniec. Koniec? Smola. Cleo! Cleo! Juice, Cleo, všade som ťa hľadal. ako si dovoluješ takto ma strápniť a naviac s tou príšernou operetou? Čože? Počkaj, Nemáš vysvetlím. čo vysvetľovať. Svoju voľbu si urobil a poznamenávam, že veľmi slabú. Wow, Cleo, si vedľa. Počúvaj ma, prosím, 5 sekúnd. a ja- Zabudni. Premárnila som s tebou dosť svojho vzácneho času. Keď chceš niečo urobiť správne, urob si to sama. To je pieseň o mne? Áno. Je to všetko, čo som ti chcel povedať, ale nevedel som ako. To si napísal ty? Hej, s pomocou operety. Juice, je to to najkrajšie, čo som kedy počula? Tak toto ste vy dvaja spolu robili? Prekvapenie. Naozaj ma mrzí, že som o tebe pochybovala. Ak by som sa raz ospravedlnila, tak by to bolo práve teraz. Príjmam. Musíš ju zaspievať v piatok na školskom zhromaždení. Všetci ťa budú počuť a samozrejme pripomenie im to, aká som úžasná. O nie, naživo nespievam. Nikdy. Môj hlas pôsobí na ľudí čudne. Bezpečne sa dá počúvať iba z nahrávky. Musím to pustiť všetkým kamoškám. Tie puknú od závisti. Tak tomuto nerozumiem. Ani ja veľmi nie. Takže máš rada oboch? Frankie, počúvaj, čo urobil môj super úžasný chalan. Ako môžeš mať rada No, oboch? ty si sa mi páčil prvý, ale toľkokrát si sa na mňa vykašľal a Hyde tu bol vždy. Ale my sme úplne rozdielni. Hudba? O nie. Jackson, čo sa deje? Jackson? Hyde? Hej, na čo sa pozeráte? Aha, tuším, že na mňa. Oh yeah! Na programe je Hyde!